Niekoľko rokov kradol pitnú vodu. Polícia už 57-ročného muža aj obvinila. Podľa nej pripojil na hlavný vodovod ďalšiu prípojku, a to na čierno. Mužovi nehrá do kariet ani fakt, že sám pracoval dlhé roky vo vodárenskej firme. Z tej mal ale po odhalení nelegálneho odberu dostať výpoveď. Jeho rodina tvrdí, že všetko je výmysel. Podľa polície mal Jozef odoberať pitnú vodu na čierno. On ale tvrdí, že to nie je pravda a podľa neho ide o pomstu. Vodári prišli, že vraj na základe nejakého dania. Rodina tvrdí, že im vtedy úplne rozkopali celý dvor. Hľadali miesto, kde by bolo nelegálne napojenie k vodovodu. Ten inžinier fotil, tak tam nedokázal vôbec, že by bol na smiech. Len sme mohli rozbiti celý dvor. Muž mal na hlavnom vodovodnom prívode, ktorý vedie cez pozemok rodinného domu, vytvoriť bez povolenia vodárenskej spoločnosti ďalšiu vodovodnú prípojku. Našli tam dajku. Oni tomu hovorí potom, že chranička. Po tejto udalosti Jozefa z vodárenskej spoločnosti prepustili. Vodári hneď prijali nového pracovníka, manžela vyhodili. Na základe dôkazov bolo 57-ročnému Jozefovi vznesené obvinenie z prečinu krádeže. Momentálne je stíhaný na slobode, no v prípade preukázania viny mu hrozí až dvojročné väzenie. Jozefova manželka je z celej situácie zúfala. Tvrdí, že o nezákonnom odbere pitnej vody netušili. My sme v živote nič so súdom nemali. Pre vodárenskú spoločnosť vznikla škoda v tomto prípade prevyšujúca sumu 700 eur. Z Belej nad Cirochou, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu. Vydierali ho, ale namiesto peňazí dostali na ruky putá. Traja muži sa údajne vyhrážali istému Humenčanovi, ktorý im napokon požadovanú sumu nechal na dohodnutom mieste. Keď si vydierači prišli po hotovosť, privítali ich humenskí kriminalisti. Pozeráte sa na miesto činu, takto popoludní vyzeralo na viazde do Sniny v smere z Pčolinného. Traja muži vo veku od 32 do 39 rokov, jeden z Humenného a dvaja z Košíc, mali vydierať 38-ročného Humenčana. Podľa polície od neho chceli 1000 eur, peniaze im mal muž nechať pod týmto billboardom. Muži si po nich aj prišli, no k hotovosti sa nedostali. Tí boli priamo pri čine zadržaní kriminálnou políciou. Všetci traja muži skončili na policajnom oddelení, kde nasledovali ich výsluchy. Z trestného činu vydierania zatiaľ obvinili 34-ročného Humenčana. Matka vylúčila, že by jej syn niekoho vydieral. On ho vydieral, nevydieral ho. On mu ukradol 3 motorové pily. Váš mu synovi? Áno, pred 2 rokmi. To bolo vydieranie, že on mu urobil takú škodu, u neho pracoval. A teraz, keď mu povedal možno, že mi vrátne peniaze, tak to bolo vydieranie podľa vás. Manželka poškodeného muža toto obvinenie odmieta. Povedala, že jej muž kedysi pre obvineného pracoval. Viem, že on manželovi aj peniaze, že nevyplácal, keď tam robil u neho. To nie je pravda, nie. Určite neviem o ničom takom, že by môj manžel takom ukradol nejaké pily. Dvoch mužov zo zadržania po vypočutí prepustili na slobodu. Humenčan strávil v cele policajného zaistenia 2 noci. Napokon sa s návrhom na vzatie do väzby postavil pred sudcu. V prípade preukázania viny mu hrozí až 6-ročné väzenie. Okresný súd Humenné vzal obvineného do väzby kvôli dôvodnej obave, že by mohol pokračovať v páchaní trestnej činnosti. Obvinený podal voči rozhodnutiu sťažnosť, o ktorej bude rozhodovať krajský súd v Prešove. Zo Sniny a Humenného, Jana Verasová, Televízia JOJ.